Svetí, že isto budú mať ten obchvat. Deti našich detí v duchu obchádzam už Prešov. Už nám závidia aj v Sabinove budúce obchvaty nové. Alebo zaspívať. Takže, no, v duchu obchádzam už Prešov. Už nám závidia aj v Sabinove budúce obchvaty nové. Už nám závidia aj v Sabinove budúce obchvaty nové. Už nám závidia aj v Sabinove budúce obchvaty nové. Takže obchvat vlastne má byť správna odpoveď. Obchvaty, hej? Už nám závidia aj v Sabinove obchvaty. No obchvaty, tak obchvaty. Budúce obchvaty nové. Obchvat tam by mal byť. Mali kamarátom, že vnúci našich vnúkov pôjdu severným obchvatom. Nikde vraj nebude fajne. V prvom rade ten tranzit sme potrebovali nejak odkloniť a jedinou cestou sú obchvaty. Je to super pre ľudí. My máme celú našu rodinu od svokrovcov, rodičov na druhom konci mesta, na tú stranu, čiže sme tam veľmi rýchlo od Cubidu. K nám, keď príde návšteva, taktiež sme to minulé, brat mi to pochvál, že perfektne, že sa bližšie dostane ku mne, ako keď ho manželka pošle na nákup. Takže obchvat Prešova dočkali sme sa. Ja som v Šariši už 20 rokov, dochádzam do Šariša, takže mi to pomohlo aj veľa. Každý na to čaká, už sa to rozbehlo, takže uvidíme. Takže obchvat Prešova dočkali sme sa a nie naše deti budú mať ten obchvat, takže tešíme sa. Iba v duchu, tati teraz volá, mami, idem zo strojky na Šváby.